Občianstvo a daňová rezidencia sú dva rozdielne pojmy. To znamená, že môžete mať slovenské občianstvo, ale ste rezidentom napríklad Českej republiky. Daňová rezidencia označuje, v ktorej krajine ste povinní platiť dane z celosvetových príjmov. Väčšinou ide o štát, v ktorom trávite najviac času, alebo tam napríklad pracujete. Pravidlá pre získanie štatútu daňového rezidenta sa v jednotlivých krajinách môžu líšiť. Na druhej strane, občianstvo môžeme charakterizovať ako trvalý a právny vzťah medzi fyzickou osobou a konkrétnym štátom, v ktorom fyzická osoba žije. Z uvedeného vzťahu tak vyplývajú určité práva a povinnosti ako pre fyzickú osobu, teda občana, tak aj pre štát. Práva a povinnosti oboch strán stanovuje vnútroštátne právo daného štátu. Čiže ak si to shrnieme, občianstvo je právny status, ktorý upravuje vaše občianske práva a povinnosti voči štátu. A daňová rezidencia naopak určuje, v ktorej krajine ste považovaní za rezidenta, teda kde platíte dane. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie daňové tipy a informácie.